Čaute, som Jožo, som autorom blogu chcembyťšťastnejší.com a dneska som si pre vás pripravil ďalšiu videorecenziu na knihu. Je to videorecenzia na knihu Štvorhodinové telo od Tima Ferrissa. Táto kniha je veľmi zaujímavá, pretože jak som prvýkrát videl trailer na túto knihu, veľmi pekne spracovaný, veľmi akčne, tak som si povedal, že to jak už môže jeden človek prísť na toľko veci. To znamená, dáva v tej knihe odpovede na otázky, ako schudnúť za čo najkratší čas, čo najviac, alebo ako čo najviac sily nabrať za čo najkratší čas, alebo ako čo najviac svalov nabrať za čo najkratší čas. A preto som si povedal, že musím to vyskúšať a podeliť sa s vami o to, čo naozaj v tej knihe je. Takže za ten mesiac, čo som mal možnosť sa tak spoznať trocha s tou knihou a s Timom Ferrissom, tak vyskúšal som takú jednoduchú dietu a môžem povedať, že druhá väčšina informácií tých, ktoré som v tej knihe čítal a ktoré som si mohol overiť sa na vlastnej koži, tak to skutočne funguje. Či už tá dieta, som veľmi jednoduchá nízkosacharidová dieta a za 4 týždne som ja úplne bez problémov dokázal zhodiť 4% tuku z 19% na 15 alebo na 16. Takisto za tie 4 týždne nebolo to prejedanie, nebolo to ani držanie hladovky, bolo to úplne normálne stravovanie, tak dokázal som zhodiť 3 kg tuku dole a nabrať 2 kg svalov, čo je pri iných dietách úplne nereálne, pretože keď zadzujete, tak väčšinou nedokážete naberať. Meral som to na elektronickej váhe, ktorá sa volá Tanita. Takisto som mal možnosť vyskúšať si, ako to funguje s tým spánkom, že či keď si to človek správne nacykluje, či naozaj dokáže fungovať veľmi dlhý čas len s pár hodinami spánku, alebo dokonca s pár desiatkami minút, a je to skutočne tak. Takže ja si môžem tú knihu len pochvaľovať a môžem vám ju odporučiť, pretože skutočne bol som rovnaký skeptik ako možno aj vy, keď sa prvýkrát stretnete s tou knihou a s trailerom a s tým celým tým marketingovým PR humbukom okolo toho, že aká je skvelá, ale vyskúšajte si to na vlastnej koži a ak zlyháte, ak nezlyháte. V každom prípade trošička sebadisciplíny musíte mať. Takže odporúčam Štvorhodinové telo, prečítajte si, vyskúšajte a dajte vedieť, v čom si sa zlepšili. Tu je. Čaute a čítajte môj blog.